Netflix odštartoval prvý virtuálny event, Shazam dostal nový kostým a vieme, ako bol vyzerať film Water Let's Patch. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Uvidíme trailer na druhú sériu Zaklináča už tento týždeň. Včera odštartoval prvý virtuálny event Netflixu s názvom Geeked Week. Čaká nás 5 dní noviniek ohľadom očakávaných filmov a seriálov, vrátane Witchera, Resident Evil, Money Heist, Lucifera a mnohých ďalších. Sledovať môžete každý deň od 18. až do 11. júna. Aj takto mohol vyzerať Water Let's Patch od režisera Neila Blomkampa. Príbeh mal pokračovať s návratom Sigourney Weaver ako Ellen Ripleyovej. Dokonca vznikal niečo cez 50 stranový scenár. Štúdio Fox sa ale namiesto toho obrátilo na Ridleyho Scotta. Ten miesto pokračovania priniesol príbehy z minulosti, ktoré dnes poznáme ako Prometheus a Water Let's Covenant. Takto vyzerá oficiálny arc, ktorý dostali herci a štáb filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Odhaľuje nám hneď niekoľko vecí, vrátane nového looku postav. Hlavným bodom pozornosti je nová postava America Chavez. Tá dokáže tvoriť portály v tváre hviezdy, cez ktoré budú cestovať multiverzom. Múdrejší budeme 24. marca 2022. DC komiksovka Shazam Fury of the Gods odhaluje prvé zábery. Na uniknutých fotkách z nakrúcania oblieka herec Zachary Levi nový kostým. Netrvalo dlho a takto vyzerala odpoveď režiséra Davida F. Sandberga. Na Twitter zavesil prvý oficiálny pohľad. Shazam sa vráti do akcie 1. júna 2023 alebo aj nie teraz. Shazam! I'd like to purchase some of your finest beer, please. John Wick a Ip Man v jednom filme? Počujete dobre. Herec Donnie Yen doplňa herecké obsadenie filmu John Wick 4. Predstaví sa v úlohe starého priateľa hlavnej postavy. Obaja majú podobnú históriu a na čiernej listine zdieľajú veľa spoločných nepriateľov. Štvrtá splátka dorazí 26. maja 2022. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Potešila nás niektorá z noviniek? Poďte nám like a odber. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. O chvíľku sem späť. Čaute.